toto nebolo v Steel Arene a Steel Arena s tým nič nemá bez ohľadu na výsledky, ktoré tu boli. Rozhovory, ktoré prebiehali aj s partnermi, ktorí podporujú klub a ktorých podporu my si musíme udržať, jednoznačne viedli k tomu, že oni utekať z boja nechcú a oni sa nechcú vrátiť smerom dozadu. Takže my sme prehodnotili tú situáciu a aj vzhľadom na situáciu, v ktorej sme, urobíme niekoľko ústretových krokov smerom pre divákov, ktorí aj napriek tomu našemu slabšiemu výkonu stáli za nami a môžeme polemizovať o tom, či diváci majú právo pískať, nemajú právo pískať. Je to ich voľba, určite my sme ich svojim výkonom nepotešili, ale čo mňa osobne potešilo v najbližších dňoch po zápase je to obrovské množstvo pozitívnych reakcií a tej podpory smerom k tomu, aby sme nerobili krok späť, aby sme z tej Steel Areny neodchádzali, takže v sobotu 1.2., to je už teraz sobotu, chcem poďakovať vedeniu Steel Areny a vedeniu našich partnerov, že odohráme zápas Stredoeurópskej ligy so Soproňom tu. A určite aj posledný zápas so Kyjom, ktorý tu budeme hrať 19. februára, bude sa konať tu a vstupné na tento zápas zaplatia hráčky spolu s nami a spolu s našimi partnermi, takže symbolické vstupné bude v cene 50 centov, čo je vytlačenie toho lístka a to, aby každý mal svoje miesto. Takže je to, poviem, nejaký ústretový krok náš smerom k divákom aj smerom k tomu, aby tých pár krikľuňov, ktorí si myslia, že my v Steel Arene sme hrali preto, aby sme si napchali vrecka, je to nejaká odpoveď. A ak ľudia neprídu, nebude ich to zaujímať, proste bude to jedna z ďalších odpovedí, ale ak sa potvrdia tie pozitívne nálady, môže to byť pre nás veľké plus. Na Soproň je štandardné vstupné, ktoré je na Stredoeurópsku ligu. Proste jediná vec, ktorá súvisí so Soproňom, ktorá je naviac, na základe dohody s riaditeľmi základných škôl všetkým lepším žiakom k vysvedčeniu dostávajú 2 lístky na tento zápas, takže ono je to skôr poňaté iným spôsobom a ľudia, ktorí chcú prísť, to štandardné vstupné je 3 € na stred a 1 € hoci kde inde, takže ani to nie je, myslím si, že nejaký veľmi významný peniaz na to, aby to bolo nejak ovplyvnené návštevnosťou. My proste aj skrz toho Skija chceme tu odohrať čo najviac a ďakujeme Steel Arene, že hľadala možnosť, ako sa to dá aj napriek tomu, že je hokej v piatok aj v nedeľu.